Veta. Otoč sa. Filipko dal stávku. Kvôli tej stávke musím to spraviť. Mama. Mama. Kľaknúť si mám? Hej. For you. I love you. Tulegas! O Tulegas! A teraz Šimonovi to zrob! Až karty by spadli. Až karty mu spadli, čo robíš? Ešte Šimonovi. Šimon, klakni si, daj mu ruku. Tak? Pravú, hej? Ó, vaša bola. Klaknem si Prehral s som vami. stávku. Tak si daj hlavu. Kulobor! Do Riky Paľovej. Ešte raz. Už dosť, Tule. Ešte raz. Dosť. Ešte raz. Nie, už tu sú karty, Dick.